Turčianskych Tepliciach v tomto malebnom kúpeľnom meste sa už vo veľkom odštartovala letná sezóna a keď hovoríme vo veľkom, tak to myslíme naozaj doslova, lebo v nádhernom slnečnom počasí okolie i seba samých ešte viac rozpálili vyznávačky, ale aj vyznávači veľkolepej tanečnej zumba party Cubano. A opäť to bolo skvelé, veselé a hlavne chytľavé. Je to už 12. ročník Zumba Party Cubano v Turčianskych Tepliciach a my sme nesmierne šťastné, že sa tu takto môžeme opäť stretnúť. A ako je to možné, tieto úsmevy na tvárach? Napriek tomu, že vás čaká naozaj takýto maratón, ktorý z môjho pohľadu jednoduchý nie je, ale vy to beriete ako keby o nič nešlo. Presne tak, myslím si, že je to hlavne o tom, že sa tu stretávame každý rok a každý rok sa stretávame všetci a berieme sa ako rodina. A naozaj sa niektorí nevideli celý ten jeden rok, takže keď sa tu stretneme, je krásna, úžasná atmosféra. Tanec dáva ľuďom endorfíny a my frčíme na endorfínoch, takže asi tak. Milujem tanec, milujem zumbu a takto pred rokom som skoro začínala. A bolo to úžasné podujatie a každý voľný čas, čo môžem, tak trávim tancom. Zumbu milujem už 13 rokov, tancujem ju nielen ja, ale moje kamošky. Je to proste dávka energie, ktorá nás nabíja, endorfíny máme. Proste to je niečo, čo bez čoho nevieme žiť. Láska na celý život. A povedzte, ako sa to dá vydržať takto tu, nepretržíte niekoľko hodín pod holým nebom v horúčavách? No je to veľmi náročné, ale my sme už zvyknuté, chodíme na akcie, takže my sme zvyknuté aj pri takýchto horúčavách tancovať. Tak na to aj dneska zvládneme. A tieto dámy, dievčatá, ale aj chlapci či páni to zvládli na výbornú. Dokonca mal človek pocit, že aj to, čo bolo, bolo pre nich málo. Skrátka, ako všetci svorne tvrdia, zumba je ich život. Ja som skúšala veľa týchto kardio cvičení, fitko, aerobík, tak ale zumba je proste moja srdcovka. Takže kvôli tomu tancu, kvôli tej hudbe a proste všetko. Všetko s tým súvisí. Aj ľudia sú milí, príjemní. Ľudská jedna, druhá organizuje pre nás každý rok takéto podujatie, takže vždy sa snažím tu byť. Keď človek skončí takýto niekoľkohodinový maratón, ako potom odchádza? Odchádza zlomený, zničený, alebo je naozaj nabudený a sú tam tie endorfíny šťastia? Tak stačí, že si povieme, ideme sa rozbiť. Takže je to plno motivácie do ďalšieho cvičenia a endorfínov a fakt treba to skúsiť, doporučujem. Super, pretože človek je rozhýbaný a potom si dáme ešte bazén a ideme domov. Je to také vyfiltrovanie hlavy a hýbať sa treba. Čím sme staršie, tým treba viacej. Hlavne spája ľudí a je veľmi návyková, čiže keď už človek s ňou začne, tak už nevie prestať. A veľakrát sa stáva, že aj keď ste niekde v obchode a počujete tú obľúbenú pesničku, ktorá hrá vlastne na hodine, tak si už tak pri pokladni začnete aj vytancovať, takže je to veľmi nakazlivé a tešíme sa z toho. Čo taký človek možno, že taká žena, ktorá povie, že ona absolútne nemá žiadny rytmus, že ona nevie tancovať ani nič podobné, ale napriek tomu tak potajomky po vás pokúkava, chcela by prísť, ale možno, že sa hanbí. Určite nech príde, my sme inštruktori preto, aby sme to tých ľudí naučili, takže my sme tam pre nich a snažíme sa spraviť všetko preto, aby každý sa naučil svoju krásnu pesničku a choreografiu. Ja si myslím, že každý si chytí, nemá problém, hocikto, aj keď nikdy netancoval, proste počuje hudbu a je to nakazlivé, hocikto sa naučí kadečo, nebude vedieť sa hneď chytiť, ale nebude problém si zatancovať aj na prvýkrát. Dá sa to, ono sa niektoré kočky zľaknú, keď je to prvá hodina, druhá, že nevedia kroky, ale dá sa to naučiť. Ja to robím už vyše roka, tiež niektoré zostavy úplne neviem, je to v pohode. Je to aj pre mladšie, aj staršie ročníky, úplne pre každého. Pre mužov, pre ženy, úplne full výbava, každý si tu môže zvoliť svoje tempo. Nikto sa nikomu nesmeje, keď ho vidí, že mu to nejde? Absolútne nie, vždy sa snažíme jedna druhú podporovať a treba to len vydržať a trénovať a ono sa to dá. Aj tie choreografie na začiatku vyzerajú veľmi zúfalo pre začiatočníkov, ale určite to časom, aj my sa pomýlime, každý sa pomýli. Oh, I'm so near.
A tu sa tancuje, vidíte, otvárame kúpeľnú sezónu, otvárame leto v Turčianskych Tepliciach a tie rytmy zumby sú fantastické. Človeka to až ťahá, aby sa tam išiel postaviť trošku? Áno, určite, ja prakticky sme to otvárali a tiež som si tak trošku hopkal, ale zase keď som to videl, že asi by som to nedal dnes, takže ja si to radšej pozriem a budem fandiť a zabezpečíme tak, aby sa tu ľudia cítili príjemne. A ono sa stačilo pozrieť a bolo jasné, že inak ako príjemne sa tu nikto ani cítiť nemohol, že tento maratón v Turčianskych Tepliciach je jednou z neodmysliteľných súčastí každej zumba tanečníčky a tanečníka, dokazuje aj rekordná účasť. Skrátka, ako priznali, v tomto prostredí sa cítia úžasne. Od začiatku chodím na všetky Kubána, takže ja už neviem bez toho proste byť a každý rok musím byť a je to niečo úžasné. Stretávame sa tu s ľuďmi z celého Slovenska, z Čiech, z Maďarska, z Poľska. Takže my sme už taká veľká zumba rodina, poznáme sa všetci navzájom a sme radi, že sa tu stretávame každý rok. Milujem zumbu a už niekoľko rokov, myslím asi cirka 8 rokov tancujem s dievčatami a teda hlavne kvôli kolektívu a že tu v Turčianskych Tepliciach je to good. Je to taká naša srdcovka, my sme sa vlastne spojili už veľmi dávno, takže sme obidve ľudskí, sme obidve čierno, vlastne sme si ako sestry a je to na srdcový projekt a veríme, že dlhé roky nám ešte tu bude slúžiť všetkým. Tento rok bude najväčšia účasť a to je teda okolo 180 ľudí, ktorí nás prídu podporiť svojou prítomnosťou. Máme tu na ľudí od Bratislavy po Michalovce a teda aj z Čiech, z Maďarska, z Kuby, z Poľska, z Ukrajiny, takže tak. Prečo sem tak radi chodia všetci? No veď sa pozrite na tých usmiatých ľudí, na tú atmosféru tu. Áno, ľudia sa milujú baviť, milujú tanec a my zase radi robíme toto pre nich. Skrátka, keď sa stretnú dve krásne a rovnako zanietené ľudským, ktoré nájdu spoločnú reč aj s ďalšími spoluorganizátormi, vznikne podujatie, ktoré sa len tak nevidí a ktoré si musí zamilovať každý, aj ten, kto bol najskôr len pozorovateľ a mal pocit, že toto nikdy nedokáže. Lebo ako už bolo povedané, toto je jedna veľká zumba rodina a tá drží spolu, ale aj sa rada rozrastá, takže už teraz sa tešíme na nové rekordy pri ďalšom ročníku. Veríme, že budúci rok nás bude ešte viac. Poďme ešte niečo k tej nádhere, čo je tu za vami. Tak toto je kubánske auto, je to historický Mustang, ktorý si pre nás pripravili naši rodinní kamaráti a my sme vďační za to, že tento rok tento Mustang sem doviedli a že stojí tu na prístupe. To nebude žiadna prvá cena pre najväčšieho vytrvalca? Určite nie, ale máme výbornú prvú cenu.